Taký potlesk. Taký potlesk na začiatku streamu, vrahu vydávať, to je ako jeba. Ľudkovia, dobrý deň, vám prajem dobrý sviatočný deň, teda môj sviatočný, aj váš možno niekoho. Dobrý deň, všetkým želám. Začiatok streamu, ľudia, nemôže byť iný, musím vysvetľovať určité veci, pretože proste ako správny vrah, ako správny zabijak a podobné, tak musím ešte vysvetľovať pár vecí, čo sa vlastne celé udialo, proste čo to bolo a tak podobne. Takže vás všetkých vítam na streame, som rád, že ste tu, som rád, že ste to zapli a môžeme sa pustiť do toho. Takže, v prvom rade videli ste, že čo sa stalo. Nestala sa veľmi dobrá nejaká proste vec včera, ale pre niekoho aj dobrá vec sa stala, pretože prečo sa pri tom nepriživiť proste a tak podobne, takže ako vec, ktorá je celkom dobrá. No a poviem vám, že o čo sa jednalo. Išlo o to, že nebudem ani menovať, nebudem ani hovoriť, nebudem ani písať proste vecičky, ktoré sú úplne, či písať zigami. Nebudem hovoriť o vecičkách, ktoré sú úplne zbytočné. Idem vám vysvetliť proste, čo sa vlastne včera stalo. Takže, bol som vyhlásený párkrát za skoro vraha, bol som vyhlásený párkrát za nepravého kamaráta, zase proste za niečo také podobné, no ale zakomplexovanému proste, zakomplexovanému človeku proste, čo býva niekoľko kilometrov odo mňa, tak neviem, 400 alebo 300, dobre, že je tak ďaleko, pretože ten smrad po 3 mesiacoch by som nechcel cítiť. Každopádne nebudem nejak útočiť alebo tak, vôbec ani nie, že útočiť, nebudem nadávať mu hlavne, pretože on sa mi dovolil proste mi nadávať, ja mu nebudem nadávať, proste ja to mám ako nejak v riti. Ja len idem proste povedať, že čo sa stalo. Takže začína to tým, že som hral proste so Shakinkom Goučko a proste išiel som si zahrať aj Easy. A potom si mohli všimnúť, že som si proste išiel zahrať Easy, lebo prečo by som si to Easy proste nezahral. No a do toho proste mi prišiel Slavo po hodine neaktivity, takže ešte 23:00 bol normálny Slavo proste a som sa s ním lúčil, lebo som nevedel ani prečo ide preč a tak podobne, pretože jednoducho povedal, že ide preč, že on nejde hrať ani GTAčko, že asi ide preč. Som myslel, že ide proste tak, kde von, alebo volá si kamoša na byt, lebo proste zvyknú teda niekedy proste na byte popíjať a tak podobne, tak som si povedal, že tak hádam asi ide preto. Preto som aj zrušil to GTAčko, čo bolo v pláne. No a išiel som zahrať Easy a po chvíli proste tomu Easy, nemám nič ľudia pripravené dopredu, prepáčte, nemám pripravené teraz nejaké argumenty a nemám pripravené žiadne veci, ktoré teraz by ma zase nejak chválili a podobné veci. A nemám to vôbec pripravené, hovorím to len tak, ja mi príde z úst, takže prepáčte, keď budem zakoktaný alebo tak, ospravedlňujem sa. No, takže prišiel Slavo na TeamSpeak, že reku hej, a ja som nevedel, že čo mu je. Úprimne som nevedel proste, čo mu je, lebo viete, aký je Slavo. Slavo je moja krv, proste ja som Slavová krv a my keď raz začneme dačo proste, tak potom nevieme skončiť, nevie, kedy stačí, proste nevie, kedy je toho dosť a povedzme si na rovinu, že Slavo je on keď zacíti alkohol, tak fakt každý druhý deň, každý tretí, každý štvrtý deň proste si ide vypiť a tak podobne. Takže som nevedel, čo mu zo začiatku je, či dačo, alebo co. A ešte som mu ani nerozumel, pretože bol úplne proste mimo rečou. No a som ho počúval chvíľu a po chvíli proste mi povedal niečo s tabletkami. Opäť som proste nevedel, že proste v akom to je štádiu, pretože už asi pred mesiacom mal tie isté sklony, ale viete, ako sa to vyriešilo? Vyriešilo sa to tak proste, že ja som si robil srandu a potom si dokonca ešte z toho robil srandu aj on. Ráno sa zobudil, všetko v pohode, sme išli hrať Goučko. Mal tie isté, tiež mi písal sračky, jak on končí, proste jak jeho to nebaví a tak podobne. Písal mi to už asi pred mesiacom a robil som si z toho srandu, takže logicky som potreboval pouvažovať nad tým, že či vôbec toto, čo robí, proste je pravda, alebo čo robí. Hral som to Easy a môžete si sami všimnúť, keď si pozriete ten odčot alebo ten stream, ktorý potom Bradatý zdieľal na YouTube, tak zdieľal, že proste, čo som robil v tom Easy, bol som absolútne nespokojný ľudia, absolútne nespokojný a keď som sa v určitých okamihoch usmieval, mi takto bučilo srdce, vám poviem na rovinu, takto a proste chlpy mi stáli, proste totálne nebol som svoj, mohli si všimnúť, čo som tam robil, ja som ani nevšimal si, že či bežím po tej hre, že či proste ako hľadám alebo čo robím, fakt ako vôbec som netušil, že čo sa deje. Som s ním sa snažil komunikovať, pretože som nevedel ani čo zobral, kedy zobral, povedal, že zobral nejakých 80 tabletiek, čo bola pičovina, potom ja som sa pýtal jeho mami, otca, ja som s ním bol celý čas v kontakte teda aj s nimi a dokonca ešte aj s ním, pretože mal spolu mobil.
No a asi 9 minút alebo 10 minút trvalo na to, kým som ten stream vypol. Áno, trvalo mi to, lebo som ešte stále nechápal aj po vypnutí toho streamu, že či si náhodou nerobí srandu. Tak som vypol ten stream, proste som sa s vami rozlúčil a som sa s ním začal opäť rozprávať aspoň takú minútu a som sa spýtal, že Slavo, robíš si do mňa srandu, vypol som teraz stream, myslíš to úplne vážne, alebo čo sa deje, proste prečo si takýto, čo sa stalo, kvôli komu? Opäť takto reagoval ako počas celého streamu. A Slavo už je ten typ, proste, že keď už niečo vypnem, tak už sa nepredvádza, proste už sa nemá pred kým predvádzať, tak som si povedal, že kurva, to už je vážne. Utekal som ešte počas toho streamu, keď som behal počas toho hýzy po asi 5 minút, tak som išiel zháňať číslo od jeho otca, ale nemal, proste brat nemal, tak som si povedal, že jebem na to, vracam sa späť, idem ešte sa s ním rozprávať, že by nezaspal alebo dačo. A celý čas som sa s ním rozprával. No a proste, jak tak išiel čas, tak po 10 minútach som ten stream vypol a som sa spýtal, že ešte to robí na schvál, Slavo, vypol som stream, proste stačí predvádzania sa, čo je. A potom už som prišiel na to, že to je vážne. Utekal som za mamou, povedal som jej, že okamžite mi dá číslo na jeho mamu. Zatiaľ som volal proste 112, 112 tam prišla, som ich navigoval, prišla tam 112, 112 povedala, teda prišli tam do 10 minút, boli tam. Jeho otcovi som sa zatiaľ dovolal počas toho, ako tá záchranka tam išla. Jeho otec vstal, proste išiel za ním, lebo som hľadal jeho ľudia cez maminu kolegyňu, proste čo tiež ledva vstala, som našiel jeho číslo Slavového otca, lebo ja ho nemám uložené, proste, chápeš, Slavu mi nedvíhal, lebo bol mimo. No a prišla tam sanitka, no a čo sa stalo? Volal som stále s otcom a ja som počul proste, jak mu klope na dvere proste cez mobil, že sú tam. On mi povedal, že zavolá mi neskôr. Tak som čakal stále v napätí ľudia do 5-6 som bol hore, by the way, spal som asi 3 hodín, lebo o 9 som v takomto strese proste vstal. V takomto strese som vstal, no kapa. No a volám mu, že no, Ujo, že jak je s ním. No a potom proste mi jeho mama zavolala, že fakt zobral nejaké tabletky, nezobral ich 80, zobral ich menej, ale zobral ich proste podľa všetko kvôli nejakému dievčatiu, nebudem menovať, že ktorému, lebo psychicky to nezvládol, neviem čo sa mu stalo, neviem prečo Slava takto nikdy som nepoznal, proste, že by nejakú takúto pičovinu urobil, on má dosť brainu na to, že by pochopil, že čo je to, vlastne chápeš. Takže som volal normálne záchranku 10 minút na to, ľudia, absolútne som netušil ako kamarát, čo môže robiť, absolútne som nemohol povedať. A poviem vám na rovinu, ľudia, nebolo mi to jedno celú hru, ale zase proste ja som nechcel na základe Slavových opitostí, pretože som nevedel, či je opitý alebo čo, som nechcel na Slavových opitostí proste volať záchranku hneď proste v tom momente, v tej minúte, keď som zistil, ako on rozpráva. Lebo to je nelogické totálne proste vyvážať vývoz proste týchto, ja som bol v nemocnici v Novej a viem, ako to tam majú. Ja som prišiel s opuchnutým okom a s nosom a oni sa ma spýtali, či som jebnutý, že ja chodím so sanitkou, keď oni majú tam tí kokos 3 na rozpočte proste sanitky. To sa ma pýtali. To je jedno, proste o 10 som proste volal, o 10 minút som volal teda, prišli tam za ďalších, zobrali ho do nemocnice, hneď ak ráno som vstal, nešiel som za ním, išli tam za ním rodičia, proste obidvaja tam boli. Hneď ak som ráno vstal, proste som volal, teda nevolal, som písal, stalo si poriadkom, že hej, ide domov, idem do sprchy. Tak išiel do sprchy proste a už je v pohode, asi podľa všetkoho spí, možno, že mu ešte zavolám počas streamu, vidíme, že jak s ním, ale mal by to mať v poriadku, pretože dali mu nejaký výplach žalúdka, proste dali mu nejaké tabletky na to, aby proste to vygrcal všetko, aj keď sa mu to už dostalo do krvi. A proste jeho mama mi normálne poďakovala a môžem povedať, že zajtra príde jeho mama tu aj na stream a uvidíte samotnú jeho mamu, ako sa vyjadri k tomuto celému incidentu, ako ja som zareagoval ako 20-ročný človek a možno by som povedal najlepší kamarát Slava, ktorý proste po 10 minútoch volal. Čo by som robil, mi ľudia, vysvetlite teraz ako normálni ľudia. Tí, ktorí rozmýšľate mozgom, nie jak ten tam z diaľky, mi povedzte, kebyže som urobil tú vec a on príde na TeamSpeak a ja poviem, že a začne, že Rado, čo robíš? A ja si myslím, že je opitý, ja poviem, že Slavo, prestaň robiť stračky, by som si dal mute, aby som hral ďalej. Čo by sa stalo potom? Čo by som urobil? Čo by som urobil, kebyže som proste s ním nekomunikoval o tom, čo zobral, kedy zobral a kebyže som vôbec neprišiel na to, že on také tabletky zobral? Čo by sa dalo robiť? Normálne mi chat hovorte. Ako normálne, racionálne uvažujúci človek. Čo som ako mal robiť? Ja som ľudia bol tiež v strese, vy si nemyslíte, že vidíte streamera, ktorý sa usmeje a teraz proste ho není v strese. Jasné, že som bol v tom najväčšom strese, lebo sa bojím o Slava a viem, že toto urobiť proste na jeho srdce a pečen, to je pičovina najväčšia. Takže to bolo, ľudia, 10 minút, ja si myslím, že bolo práve že včas. Napriek tomu, že je môj BFF, keby to urobil niekto iný na TeamSpeaku a poznám jeho meno, tak by som to volal možno hneď, pretože by som fakt nevedel, čo sa s tým človekom deje, by som ho nepoznal. Ale viem, aký Slavo je troller, viem, že on príde na TeamSpeak a proste zajebe také hlášky, že ja sa na tom smejem a potom ešte tie hlášky strapňuje 4 hodiny potom.
Takže nevedel som fakt, čo mám činiť proste v tej danej oka. No a teraz sa idem vyjadriť k tomu bláznovi proste, lebo to inak neviem nazvať, to je blázon. Prišiel som... No. A tento blázon, video je stiahnuté, ukázal som máme, vysvetlil som celú situáčku od decembra, ako išlo, proste všetko som máme vysvetlil. Mama dostala také nervy moja mama dostala, nespala so mnou do 6. Nespala, sme kecali. Viete, ak sme si kecali? Sme si z toho šaška robili takú srandu, ľudia. Bola zlá situácia, ja som sa bál o Slava, ale vedel som, že je v nemocnici, tak som napísal, že OK, Slavu, chod sa vyspať, pohode. Zajtra kontaktujeme sa, všetko v poriadku. Ľudia, ja som si s Myšom písal, ukážem vám konverzáciu. To je... Ja som si s mamou robil z neho takú piču, normálne, že ja som sa tak smial na tom v tej zlej situácii. Moja mama sa tak na tom ujebávala, toto je taká sranda. No ja vám ukážem konverzáciu, čo som si s ním písal, OK? Chcete to vidieť? Pozrite sa na tú konverzáciu. Ďakujem za srdiečka, ľudia. Ale myslím, že toto vôbec takéto... Strašne mi to pomôže, lebo viem, že vy ste normálni ľudia, aspoň šťastí proste. Tá časť tej komunity toho debila je proste dosť taká... Dosť, neviem, zvláštna, smutná, ale sú aj takí ľudia. Pozrite sa na to, hej, že čo som si s ním písal. Mama mi diktovala správy, ktoré mu mám písať. Teraz sa pozrite, hej. Facebook, musím si nájsť Facebook ľudkovia, lebo... No, where is the love? Kde si moja láska? Kde si môj stvoriteľ? Otče náš. Kde si? Neviem, či som sa takto mal vyjadrovať na streame, pretože ešte na mňa pošle nejaký kňazov alebo dačo. Kde si, Miško? Kde si, môj maličký? Tu je. Zobraziť celú konverzáciu. Jak to mám dať? Ja neviem, jak to mám dať, ukáž. Otvoriť v Messengeri. Toto je Messenger nejaký na Facebooku. Oho, fakt? Wow! No. Takže. Jak mám skryť tie správy, čo mi tu ostatní píšu? Kurva. Lebo toto vás vôbec nemusí zaujímať. Čiže, Michael, neutekaj mi. Neutekaj mi, Výško, môj. Kde tu je? Výborne, nastavenia, že by? Desktop notification. Kurva. Nemám to tu. Ale dám to asi... Sekundu vydržte, guys, ja musím si zistiť, že jak to vlastne je. Sekundu to bude. Nechcem vám ukazovať správy, lebo to vás vôbec nemusí zaujímať. Tam píšem s nejakými, chápeš, ženami, ty kokos. Staršími, bohatými. Ach, bože. No, konečne. Chcel by som jeho vidieť v tej situácii, ako si bol ty, ale v takej ho neuvidíme, keď nemá kamarátov, inak všetko najlepšie, menší než 3, menší než 3, menší než 3. Za 10. A nehraje ten, neviem prečo, ty kokos, neviem prečo. Ďakujem ti moc, ďakujem ti za 10. Viem, o čom hovoríš, potom to ešte povysvetľujem. No.
Dobre, ukážem to takto. No, výborne. Takže zavodrite na one. Čo sa tu vlastne dialo? Odkisko, ďakujem ti za 10, bro. Záznam obrazovky. Look on this shit. Takže, idem vám to vysvetliť, hej. Vypol som môj stream a všimol som si Average, čo robí. Písal tam dačo proste nejaké sračky, no a ja som mu nenapísal o to. Čo sa spíšeš za pičoviny, prosím ťa? A on, sedíš a hráš hizzy, keď sa ti kamarát hovorí, že žerie leky a chce sa zabiť, chlapec, WTF. Ja som napísal, ti jebe na hlavu, už úplne Slavu pije každý druhý deň a myslel som zo začiatku, že je to také, že asi robí piču. Keď som vypol stream, hneď som zavolal záchranku. Mne je to jedno, tvoja budúcnosť je v poriadku? Zalamoroval som oca, ktorý spal, ani číslo som nemal. Mal by jeho otec mi každú chvíľu volať. Nechápem, prečo furt si z takých vecí robil piču a reagoval na všetky otázky. By the way, Slavo inak reagoval na všetko normálne, tak preto som myslel, že je to sranda, chápeš? Ale potom som už musel volať. A teraz poďme, vysvetľuj svetu aj mne. Záznam môjho streamu ide na môj YouTube. Čus. Totálne proste, chápeš, no argument len, aby proste niečo sa chytil tento... No. Nechápem, prečo si takýto človek, Michal. A on. Tu si ma blokol. Nie, počkaj, tu si ma blokol. 11 minút ti trvá poslať sanitku kamarátovi, ktorý má ohrozený život. Výhovorka, on pije, ti nestačí, si odpad človek blok, čus, dobre, dal mi blok. Ja že OK, urob videjko, som mal píči, čo napíše. A zrazu mi dal unblock. 3:30, wow, Miško sa vrátil, je na scéne. Je Slavo v poriadku, druhýkrát sa ma pýtal, lebo Primitív si nepamätá, že už sa ma to raz pýtal. A ja som už teraz začal písať. A pozrite za konverzáciu. To ty sa pýtaš, ty, ktorý si urobil video o mne, ako som najväčšia svinia hyena, ktorý by nezachránil kamaráta. Teraz mi volali rodičia, že som im zachránil syna. Aké video chceš teraz urobiť? Som myslel, že aj teba treba zachraňovať, lebo si hovoril, že ti idú puknúť vredy. Nemám zavolať záchranku? Ironická veta, chápeš? Ironická veta, totálne. Či nemám povedať záchranku, nie však otče, tak ako WTF. Stvoriteľu, netreba proste niečo zavolať, čak ako WTF, bojím sa o teba, vred ti nedopukne, tak treba. Si to hovoril to na streame o 2:00, že mu ide puknúť vred a o 3:30 je hore, to som akože, ty kokos, však to som meškal skoro hodinu, či koľko. WTF. A pozor, prišiel medicínsky odborník, špecialista, ktorý má za sebou proste strašne veľa výjazdov. Polievka človeku trvá tráviť 1 hodinu, tabletky účinkujú bežne do 20 minút. Chápe, že tebe trvalo 11 minút od počutia slova tablety vypnúť stream a začať to riešiť. Pritom 5 minút pred slovom tablety si už prehlásil takého som... Chápeš? Počúvajte, on si normálne dal tú námahu a našiel si na Google, koľko trvá stráviť proste polievku... Ježišmaria, no poďme ďalej. A nešiel by piť v nedeľu... Počkajte, ja si tu dám čet, aby som videl, že tak chápeš, no. A nešiel by piť v nedeľu, není najebaný, to poznám. A to si vyslovil pred slovom tablety. Už som tu bol taký zamotaný, už som nevedel, o čom píše, či dziga mu zazabo, čo. Vieš o tom, že niečo si mi písal chat, čo sa deje, trvalo menej ako 10 minút, zistil, kto má v čate adresu a celé meno Slava zavolať pohotovosť. Áno, Aredon volal sanitku pre Slava a bol informovaný, že je už na ceste. Však, že by nebola na ceste, keď som mu volal ešte pred Aredonom, hej. Sám si serie do úst tento človek. No a proste, ale záchranár, proste, pozrite sa, to je proste šéfko, tento človek. Tomu by som normálne asi aj vykourčil, kebyže som bol pri ňom, pretože ten hlasok, kebyže som počula, že Radko, chápeš to, normálne to by som asi skúsil. No a ideme na to. Mamín komentár, čo dala mama, počúvajte. Ja som nevedel, spasiteľu, že máš vyštudovanú medicínu a nespočetné množstvo kurzov prvej pomoci. A už ty sám, spasiteľ, si zachránil nespočetné množstvo ľudí svojou rýchlou reakciou volania o pomoc. Tak si dovolím, môj stvoriteľ, ťa upozorniť, že by sa mal zamerať na svoju tvorbu videí o prvej pomoci a prosím ťa ponížene, odpusti mi, že som teba prvého neinformoval o tom, čo sa deje. Ty by si mi určite dobre poradil, otče. Mamín komentár, ideme ďalej. Počúvajte, ako mama tu A on to myslel vážne, počúvajte ten primitív, on si myslel, že ja mu to píšem vážne. Počúvaj, Rado, niekoľkokrát si ma počul povedať, prestaň urážať Slava tým, že máš 50 kamarátov, máš len jedného. Slava som urážal, že mám ja 50 kamarátov, však Slavo je môj najlepší kamarát. Z tých všetkých 50. A mám inak už viacej, som sa spoznal minule v meste asi s 10, 11 ďalšími, bratku. Takže ja mám už 60 a ty máš stále 0. Tak to ma mrzí. Ideme ďalej. Slava si dnes večer, Slavo, to nič nehovorí. Nezaslúžiš si Slava. A dnes večer Slavov život ohrozilo to, že si bol v jeho srdci jediný, ku ktorému prišiel o pomoc. A vieš čo? Keby nestojal pri ňom Slavovi strážni anieli, nedostal by ju včas
Stačilo by, keby vypije viac vody, aby to urýchlilo rozklad liekov, tak málo stačilo, aby si nebol hrdina v očiach rodičov ako človek, čo im zabil syna. Ja som ho zabil dokonca, chápeš, ja som mal prísť asi, ja som mal vyšprintovať 400 km za Slavom, mal som dať moju rukavičku z rukou proste do jeho žalúdku a mal som vybrať tie tabletky a mal som mu ešte zabrániť, aby nepil vodu k tomu, lebo ja som proste čo som. Ideme ďalej. Presne túto odpoveď som čakal, stvoriteľu. Ver tomu, že tvoj ponížený výtvor, teda ja, urobí, aby sa Slavovi rodičia za tvoju empatiu a všetkých anielov, ktorých si tam ty zabezpečil, poďakovali v prvom rade tebe. Ešte by som sa len takú otázočku chcel spýtať, ak môžem. A ty po zdravotnej stránke si v poriadku? Ja len, aby som neohrozil život ďalšieho môjho kamaráta 5 minút pred tvojim skolabovaním. Užívajte toto, keď mi mama diktovala, ja som sa smial jak. Kým som toto napísal, mi trvalo asi dobré 3 minúty, lebo som sa celý čas smial, chápeš? A on to zase zobral vážne, počúvaj. Celý november som mal kruto ťažkú depresiu, každý môj divák o nej vedel, spravil si proti mne video, tak mi znechutilo ľudí a život, že som 5 týždňov nevyliezol z postele, žiadna práca, depresia. Vedel si, že na mňa zaútočí celý svet, preto vtedy si vymyslel na moje vtedy som nemyslel na tvoje zdravie. Veď teraz sa omluváš na videu za to, že si to vydal a ešte si to aj stiahol, takže si uznal, že to bola tvoja chyba. Ja neviem, on odbočuje od témy úplne. Však už sme prestali so Slavom, že o jeho zdravie. Tak čo mňa jeho zdravie trápi, keď som bol v decembri na začiatku tak vytočený tým a to video som vydal, že ma vôbec nezaujímalo, že či on je mŕtvý, alebo živý, alebo čo. Vôbec by ma to nezaujímalo ako v ten čas. Ani som sa o neho nejakým spôsobom nezaujímal. No a ľudia, a toto bola celá konverzácia. Tu som už skončil, pretože tu som nevedel nohy s veľkými celý. Tu som už nevedel proste, čo mám napísať, už mi tu aj mama povedala, že proste kašľa na ňu, lebo už proste on nevie, čo píše, proste už to má mimo, už je mimo, lebo už ide na svoje zdravie, už ukazuje proste svoje depresie, ktoré ho nikoho nezaujímajú. To, že on sedí doma celý deň, proste koho toto jeho zaujíma, prečo sedí doma, však nikoho nemá, prečo, lebo sa nevie správať. Však to je... On o mne hovorí, že som hyena, že som odpad. O mne urobí video, ktoré sťahujem, ktoré už FIFO uploaduje na YouTube, ktoré bude proste použité na správne veci, verte tomu, proste nebudem vám to ukazovať, nebudem vám to nič hovoriť, proste bude to určite využité potom, ako moja mamka sa dozvedela o tom, čo na mňa kydal na tom videu. Neboj sa, ja sa o tom možno nedáva zabezpečím, ale zabezpečia to iní ľudia. Tentokrát je Miško absolútne bezbranný. Môže na mňa aj všetky daňové úrady, čo sú v Košiciach, aj na Slovensku posielať. Všetko na mňa môže vyťahnuť, čo chce. To sa všetko poriešilo, to už je všetko vyriešené, to všetko aj bude vyriešené celý marec. Takže kľudne mi môže robiť to najhoršie na svete. Kľudne môže robiť celé videjka o tom proste, aká som aj iná, ale stále ľudia budú chápať zdravým rozumom, ktorí trošku sem tam aspoň otvoria si okno v tej prepotenej miestnosti a pochopia, že wow, a ten Rado proste, čo vlastne zle ten Rado urobil? To, že meškal 10 minút od zavolania sanitky a preto na ňo proste nejaký, jak to mám povedať, dementkou urobil video. Chápeš, takže tak vám to asi poviem, toto je celé jedna veľká komédia. Tento človek proste, jak som hovoril na začiatok, schizofrénia, určite depresie, proste určite liečenie, hneď liečenie proste, nemá mu to kto odporúčiť, pretože nemá proste. Nebudem hovoriť, že prečo, nenadávam na ňu, len hovorím to, čo je pravda. Proste jednoznačne depresívny človek, chorý človek s mozgom zo 128 IQ, počítať príklady tak maximálne, ako človek je totálne nulový pre mňa, totálne proste nebezpečný pre mňa, nebezpečný pre celé okolie. Dostaňte sa proste pod nadvládu tohto našho spasiteľa veľkého, proste rímskeho boha, zošle na vás blesky, takto on tu proste hovorí. Takže blesky zoslané ľudia. Teraz ako buď ma proste porazí, buď nebudú žiadni anieli stáť, alebo dačo, buď proste budem potrestaný teraz nejakým spôsobom, neviem, ale treba si dávať pred spasiteľom pozor. Keď nejdete proste popri ňom, keď nejdete proste s jeho názormi, keď náhodou proste sa od neho oddeliť a budete trpieť, bude ako taká hyena čakať, čo vy urobíte, čo sa stane, lebo on proste upadá s divákmi. Prečo upadá s divákmi? Včera som chvíľu pozeral Goučko. Absolútne má všetkých vrití, váš divákov, ide mu len o to proste, aby urobil stream týždenný, kde povedal proste, že ide mi o to robiť bar, ide mi o to proste urobiť nejaký bar, kde mi treba peniaze. Dostal donaty na to, žiaden bar sa nebude konať, zrazu je tam upload 6, lebo upload sa zisťuje proste potom, ako zistí všetky vymerané priestory. Čo ti mám na toto povedať? Mne hovorí, že ja som proste nejaký sviniar alebo niečo podobné, mňa chce zničiť. Videjko už tu mám proste plné výhražok, plné toho. Zbytočne, že to už teraz stiahol, všetko mám to v počítači. Ja sa nebudem nejak znervozňovať, na tom ja som stále nad vecou, proste moja mama si myslí, že som v absolútnom strese. Moja mama mi hovorí proste, že
Veď môžeš v takomto strese žiť a ja pri tom vôbec strese nie som, pretože ja viem, že som nad laťkou nad týmto človekom, aj keď mám 60 výkon môj zlatý. Takže opäť začal vojnu ľudia, ja za to nemôžem, proste ja som to nechcel, ja som bol so Slavom ticho na tým spiku, bohužiaľ nezareagoval som do prvých 10 minút. Táto hyena proste to chytila, táto hyena sa k tomu začala vyjadrovať, tento nečlovek, tento duch svätý, neviem čo on je, proste ja neviem, ja normálne rozmýšľam, že ja začnem chodiť proste v ruchu nejakom proste a ja sa nebudem ukazovať aj na verejnosť a keď sa budem chcieť ukázať na verejnosť, tak mu normálne napíšem, pretože toto je môj osloboditeľ normálne. Toto je môj osloboditeľ, ktorý bude hovoriť proste, že čo robí s budúcnosťou človeka. Však on svoju budúcnosť má sám vytvorenú. Takže proste chápeš? On svoju budúcnosť má sám vytvorenú, on nevie, čo bude robiť, on má 25 rokov, nemá ženu, proste je zakomplexovaný, proste je zadepresovaný človek. Ďakujem za sabík, bro. To mi nosí, díky moc. Takže tento človek proste je nejakým spôsobom, jak ti to mám povedať? Je to proste jednoducho chorý človek. A kým ho Twitch proste nezničí, kým ho ľudia nezničia, nehovorím, že proste máte prísť pozerať. Ja to som v živote nikdy nehovoril nejakú takúto vec, že proste ja som zaujímavý streamer. On bol zaujímavejší ako ja, ale tentokrát sa proste ukazuje ako jeden chorý človek, ktorý takto keď bude nakazovať komunitu, keď toto jej bude hovoriť, čo hovorí, keď proste bude tieto deti, čo sú v tom čete, pretože vy napíšte mi, koľko máte rokov v čete, prosím. Ľudí, ktorí, keď takto bude proste toto hanobiť proste tento Twitch, ľudia ho musia zničiť. Ja ho nezničím nejak, pretože ja nemám na to žiadne oprávnenie. Ľudia ho musia zničiť, ľudia to musia pochopiť. Môžete zničiť aj mňa ľudia, kľudne keď to cítite, že ma máte zničiť, tak ma zničte. Ja tu budem streamovať aj pre 50 a 100 ľudí s tým, že budem stále hyperaktívny kokotkov, ktorý bude mať stále dobrú náladu. Nie stále, ale občas proste. Stále budem bez toho, že by sa vás obťažoval mojimi dementnými, depresívnymi tými. Keby sa tento človek proste, nech sa páči, 14, 13, 15, čo viac chceš? 15 rokov, proste priemer 15 rokov. Možno aj menej niektorí. Kým tento proste depresívny človek nepôjde niekde proste na liečenie, on sa zabije do 30-ky. On sa zabije ešte skôr ako Slavo, proste, ktorý to urobil kvôli žene nejakej. On sa zabije, normálne on sa odstráni. Kým mu proste v tom nepomôže tým, že ho neprinúti proste, ja neviem, buď si nájsť robotu normálnu, lebo na túto robotu absolútne nie je kompatibilný. To, že vie proste, teraz s touto robotou nie je kompatibilný. To, že vie proste určité veci o tej hre, tak to by ma sral som na to zvysoka, keď proste ten človek je jednoducho pometený blázon. Jednoducho, budem z neho robiť pometeného blázna. Teraz to bolo vážne rozprávanie, ľudia. Od teraz s diskusiou Miša absolútne skončím s jeho YouTube vyjadreniami a keď napíšem nejaký komentár, tak napíšem maximálne tak na jeho gramatiku, maximálne tak na jeho výzor a maximálne tak proste na niečo, čo ho len opäť zosmiešní a opäť proste ľudia sa skôr na tom zabavia, ako budú rozmýšľať na tom, čo som zle urobil. Takže tak. Teraz je môj posmech on. Aj keď sa mi bude vyhrážať, môže sa mi vyhrážať so všetkým. Všetky výhrážky proste budem dokumentovať, všetky výhrážky proste budú dokumentované. Všetko, čo chce so mnou robiť, môže robiť, proste mne to absolútne nevadí. Ja sa toho už ani nebojím. Ja na neho som ani teraz nenadával, ja som len povedal proste, že je bradatý. To je pravda, to nie je nadávka. Takže ja som absolútne teraz nejaké proste nadávky na ňo nehovoril. Absolútne som na ňu nenadával, len som povedal dosť v rozhorčenosti proste, že čo plánujem ďalej. Tieto všetky veci, proste, čo sa budú diať okolo neho, mne je to absolútne jedno. Nech si zoberie, nech sa predávkuje Ibalgin mi 450, aj tak v živote mu nezhoráva žiadnu záchranku, pretože buď proste tie tabletky zoberie, alebo pôjde sa liečiť. Lenže keď je on lenivec, tak tým pádom liečiť sa nebude, pretože radšej bude sedieť za počítačom a bude sa takto pozerať a bude vytvárať videá, kde najprv dá tú svoju škaredú face proste na začiatku, to sa nedá kúkať. No že to sa nedá kúkať, ja som si že idem si kúknúť tú video, že sa zasmejem na kus, ne? Idem si kúknúť to video, kúknem a tam zig jeho face. Tá už som tá rovná aj vypol a rovno som len komentár napísal, že nech radšej si opraví gramatiku v tom videu, keď už robí tieto videá, ktoré budú mať 40-50 tisíc zliadnutí. Minimálne. Takže proste, čo ti mám na to povedať? Hrozné, hnusné. Aspoň keby, že dobre vyzerá, vieš. Že proste príde na Twitch a začne, že proste, že fakt, že dobre vyzerá, proste, že sa na ňo aspoň dobre pozerá popri tom, ako rozpráva, ale však Alebo keby to dal aspoň na malú dáku webku, jak proste majú lolkári, nie lolkáčky, ale lolkári, čo majú na malé, jak napríklad Herdin má, alebo ja, proste tiež to nemám na veľkej. Keby takto nechal, dobre, bo aspoň by som sa pozeral na tú plochu, ale nie na zig, na ten hríb, či čo to je, to neviem, čo je. A buď hríb, alebo neviem. What the fuck.
Však on tam má cez 500 dislikes. Ale však sa čuduje, však to ľudia chápe, však to už aj keby ma najviac nenávidel nejaký človek na Twitchi. Však počúvajte popis jeho videa. Popis jeho, to je, keby som pozeral normálne kriminálku Miami. Počúvajte popis jeho videa, kde je, počkaj. Jak sa píše jeho channel? Ešte dobre, že keď napíše Michael, tak mi nájde Michael Jackson a aj Michael Average. Michael Average. Takže kde si? Tu si, Piško. Počúvaj, ahoj. Tu je, nech sa páči. Popis videa. Video o Radoslav Tóth, to Maďar, to je strančína proste. Video o Radoslav Tóth, ktorý namiesto toho, aby išiel a pomohol svojmu počkajte, to musím inak povedať. Toto treba inak povedať. Treba tam dať trošku hereckého výkonu a hneď vám príde, že pozerajte dobrú kriminálku. Počkaj. Nech sa páči. Takže, počúvajte, jak vám to znie. Video o Radoslav Tóth, ktorý namiesto toho, aby išiel a pomohol svojmu zomierajúcemu kamarátovi, radšej sedel a hral hýzy a spovedal sebevraha. Je toto, ľudia, normálne? Je toto normálne nezavolať 10 minút záchranku best friendovi, o ktorom si myslí proste, že si robí srandu z tohto celého? Považujete to za úplne normálnu vec? Jak toto môže napísať? Jak to takto môže napísať? Ja napíšem, že pozrite sa na Radoslava Tótha, proste, aká je to hyena. A nenapíšem zomierajúcemu kamarátovi. No ja som si predstavil, ako visí na onom, ale mi chrčí do tým speaku, že Lano. No ja som si ho takto predstavoval. Ale ten Slavo so mnou absolútne reagoval. Ja som to ešte, viete, ako skúsil? Že či to nie je taký fake. Ja som mu ešte povedal v tom videu, keď si všimnete, tak som mu povedal, že Slavo, prosím ťa, povedz mi, poďme hrať hru, prosím, že si doplňame slova. Po jednom slove. On že, dobre. A ja, včera, a on išiel, a ja, Slavo, a on povedal domov. Chápeš, on normálne so mnou reagoval, proste, aký by si z toho robil srandu, a ešte som to aj takto, proste, ja neviem, šťastie som to tak cítil, šťastie mi to tak neprišlo divné, tak ako, what the fuck, však žiješ. Čo sa s tebou deje? Vypol som stream, potom som proste začal riešiť, pretože mi to logicky... Čo by... Ľudia, mi povedzte ako úprimne, poznáte dobrého kamaráta, hej? Normálne, že poznáte frienda, nie? A proste idete spolu na TeamSpeak. A viete, že rád si vypije, proste rád si z vás robí piču, rád proste si príde a dá si dačo a zrazu začne, že ja si zomriem, ja som tabletky som použil, hej, a čo, zoberiete? Mišo, vieš, čo by robil? Počúvaj. Michal Avrič, takto by reagoval Michal Avrič. Zobral by píšťalku, takto. By som prišiel, keby som s ním bol dobrý kamarát. Mišo, zobral som tabletky 80. Mišo, počúvaj, tak by zobral mobil, urobil by freestyle s mobilom, otvoril by, prvé číslo, hej, no píše, možno, že by mu to aj padlo, lebo ja som nešikovný géňo. Hej, Rado sa chce zabiť. Tá ulica, príďte tam, určite je tu nejaký tento, určite by toto spravil, určite. Počúvaj, najprv by z toho mal piču, urobil by z toho 450 highlightov, povedal by, že požite mi očo, ďakujem. Hej, proste robil by zo seba paka a potom by zistil po 400 hodinách, že OK, a s tým hláskom by vypol stream, a mám ti poslať? Zomieram. Určite by to takto urobil. Tento boh, dajte mi také kostolné pesničky do toho, jak sa to je, church music, ja neviem. Church music. Prosím pekne, tuto je. Relaxing music. Prečo tu nehraje? To je proste, to je náš boh. Ti hovorím, že to za chvíľku na cestách budú zápchy, a nie preto, že budú zápchy aut, že sa budú zrážať, ale pred domom budú kľačať jeho privrženci. Rozhodni o mojej budúcnosti. Rozhodni, ja som tvoj. Môžeš hovoriť, čo mám rozprávať. Skoro som zabil kamaráta. Normálne mi to také nervy, ale aj sranda, proste, chápeš? Normálne, keď prijete na jeho stream, tak ľudia do chatu, proste prvé očenáš a potom až píšeme tu do chatu. Strašné. Čo ti mám na to povedať? Ľudia, to je sranda, to už není fakt. On pochopí tieto veci ako vážne a celý november som mal kruto ťažkú depresiu. Prečo mal kruto? Tak keby vedel, že má pravdu ten človek, keby vedel, že on má tú pravdu, tak v živote by žiadne depresie nemal, aby sa k tomu postavil ako normálny človek.
hovoril na streame, že ty kokos, že neviem koľko mesiacov predtým mal 3 mesiace takú depresiu, niekoľko mesiacov, to som s ním nebol pohádaný by the way, niekoľko mesiacov predtým mal takú ťažkú depresiu, že sa neumiel 3 mesiace. Aha, já ti to napíšem takto, keď takto na něho reaguješ jediné, čo robíš, sa znižuješ na jeho úroveň, kebyže môj kamarád má takéto problémy, tiež by som sa ho snažil ukludniť a popřitom volať záchranku. Bratko, ale pozor, ale však ja musím niečo povedať, chápeš, že on mi proste osočuje osobnosť. Ja som streamer ako on, ľudia však toto tým končí, ja som to povedal ani nie hodinku, proste to budem hovoriť. 42 minút som to rozprával, len ten príbeh, čo sa včera stal a kto proste na mňa zaútočil. Koniec, on si urobí stream, kde bude mať 12 hodín, bratku. Koniec, ja za chvíľku idem hrať a ešte aj Slava zavolám. Ešte aj so Slavom si z neho srandu budeme robiť. Chápeš? Proste to je, ja už teraz hovorím, že teraz skončí proste vážne o ňom rozprávania, teraz je čisto len proste funny story o ňom. Funny story, nič viac. No a čo som chcel ešte povedať? Čo som chcel povedať? Že hovoril na streame proste, že 3 mesiace niekedy proste minulý rok, on 3 mesiace sa neumýval. Tá prvé, čo som urobil, tá som odložil tú moju húspeniu, že som mal, čo mamka urobila, ani som chudo nej nemal, lebo som si to predstavil a opýtal som sa otázku, 3 mesiace predtým, prečo? Depresie sa nevytvárajú preto proste, že si jeden konzistentný proste človek, ani to neviem vysloviť, sorry. Že nie si jeden proste človek, ktorý proste stojí pevne na nohách. Prečo to je tak? Prečo nemáš nikoho proste čo byť? Prečo? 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 Takže asi toto všetko, ľudia. Asi toto všetko. Takže týmto to končí. Nemám čo ako o tom ďalej povedať. Už je proste Mišo len pre mňa taká babka, ktorá je taká zlatá, ňuňatá proste, ktorej by som proste, ja neviem, o ktorú by som sa staral. Mám tu psíka inak nového, celkom mi ho pripomína, no len keby bol on s tým rozdielom, že by kecal veľa, no. A celkom zlatý psík, proste aj on je taký môj zlatý macko. Budem na ňo pozerať ako na zlatého macka a môže si vykouržiť pélo. Lebo teraz už pre mňa není ani nebezpečný, teraz pre mňa není ani zaujímavý, ani ničím, čo ma urazí. Teraz len ide o to, že či proste komunita, zase niektorí ľudia prídu na takú dráhu zakomplexovanosti. Čím viacej ho ľudia budú pozerať, vám hovorím vážne, čím viacej ho ľudia budú pozerať, neukážem ho, bojí sa, že ma kusne. Agresívny malý, to nič, to, hej, mi odkusne hlavu, Yorkshire malý, to nesem. Takto. To vám nehovorím, že ho nemáte pozrieť, je to vaša vec, keď si vyberiete. Nemusíte ani mňa pozrieť, môžete ísť stať rovno preč, proste mne to vôbec nebude vadiť, keď tu budem mať 50 ľudí. Ľudia, budem tu mať 50 ľudí na streame, budem sa s nimi rozprávať tak ako s každým iným, aj keď tu mám 400. Každopádne, keď ho ľudia budú ďalej podporovať, keď ho ľudia budú ďalej sledovať, on si príde na to, že robí dobré veci. Toto sú dobré veci. Toto sú fakt dobré veci, ktoré by mal človek robiť. Fuck off. Fuck off. Koniec debaty. Koniec debaty. Ľudia majú radi drámy. Ja viem, že ľudia majú radi drámy. Ľudia to majú radi, pretože... Ale úprimne. FIFO, pošli mi to videjko, prosím ťa. Kde je FIFO? Nie je tu FIFO. FIFO, nemáš to video náhodou už? Nemá to video asi. Každopádne, vám hovorím, nebezpečenstvo striehne. A v prípade, ak čo sa stalo? V prípade, ak ďalej budete mu písať do chatu proste, že Miško, máš pravdu, ja možno skončím na základe tohto. Čo sa týka proste, on ma možno zničí opäť. Keď mu takéto veci nebudete písať proste, keď na takého streamera, ako je Michal, sa vyseriete, tak pochopí, že možno, že by si mohol dať šlofíka a mohol by proste ísť skúsiť niečo, kde je partia ľudí a z trošku spoločnosti. Nech sa trošku naučí, aké sú medziľudské vzťahy. Čo s Facebookom? Ja aj FIFO mi poslal, OK. No, veľmi ti krásne ďakujem, FIFO, za to, že si inak dokumentoval toto videjko. Ďakujem ti. Nedávaj to ako verejné. Nech sa páči. To
lebo neviem, čo teraz robiť tou rukou, či tam má sačok a fetuje, alebo vreckovku namočenú do takého, neviem, možno fetuje. Alebo je fate, možno keby to dal takto, tak proste by som sa asi zalúbil, lebo to je swag. Pome. Dám si ešte reakciu, ľudia, sorry. Nebude to trvať dlhšie hodinku. Ľudia, nemôžem ísť za ním, lebo to je aj tak jedno, chápeš? On to nemôžeš urobiť, to urobí aj tak ma nepustí dnuka. Nemôžem tam robiť škandály teraz o 2 ráno. Presne tak to bolo. Tak ja som to povedal, tak som ja to aj myslel. Keby som tam prišiel, stojím pod bránou. Nikto mi neotvorí, poprvé, nikto by mi neotvoril. Kebyže som nebol zobudil jeho otca proste oným, neotvoril by ma ani on. Však jasné, že by sa tak každý zachoval a Slavo je sám o sebe prípad, takže... Ďakujem. A Slavo je tvrdohlavý na to, bol proste akéby opitý, nevedel by, čo sa deje. Kebyže mu tam nevtrhli doslova, ja som počul, jak mu dzigajú na dvere. Kebyže mu tam oni A keby som aj tam prišiel, čo urobím? Kebyže som tam prišiel, čo urobím? Budem ho hladkať po... Nie slyšet, sorry. Kebyže som ho... Čo som mal hladkať ako po... čele a hovoriť Slavko, pohode, grckaj, nejde ti? Tak papkaj, proste ja som mal dať zapiť vodou, alebo čo, neviem. Každopádne mal som tam behať hneď a počúvajte reakcie Michala. Mamu má doma, otca má doma, neviem teraz, že si vymýšľa, čo mal rozsieť. A mal ešte otcu mama doma mal. To, čo som povedal, otcu a mamu mal doma. Otca a mamu mal doma. Čo som mal ako robiť, vieš? Fakt som si myslel, že je to... Fakt som myslel, že je to proste troll. Má obidvoch rodičov doma a on tam droguje. No, dobre. Slavo. Sorry. Poďme si to vypočuť. Za ním, lebo to je aj tak jedno, chápeš? On to nemôžeš urobiť, to urobí aj tak ma nepustí dnuka. Nemôžem tam robiť škandály teraz o 2 ráno. Mamu má doma, otca má doma, neviem teraz, že si vymýšľa, či má proste troly, alebo... Takže ani teraz som to nevidel a to už bol skoro... Zabránim urobiť, chápeš? To bolo už koniec skoro hry. Fakt som nevedel proste, že čo urobí. A stále som to nevedel. Počúvaj. Kurva, ale mohol som mu dať tú druhú hlavu. A ja 3 hodiny behám a vidím jedného a ma zabije. Haló? Ani teraz som nerozumel, neviem, či povedal, že idem ešte po tabletky, hneď som to, alebo čo povedal, ale som si to domyslel asi. A už teraz som si... Ten robí, že je bík, počúvaj, tento prišiel z bičích zápasov. Sa čudujem, že mu nejaký Čečkaj. Idem Teraz si zakúsol do zubu. Počúvaj. A teraz už to ide. Tá všetká sila, čo je v ňom, počuj. Neviem, čo vám mal k tomu povedať. Aký vyzerá toto, keby som videl v reále. Počúvaj, nemám na čo povedať, ako nemám. Však to je, to tak, keby takto so mnou rozprával, to ja by som sa normálne vyzlekol, že on dá čo ako chce, že ideme proste súložiť, alebo čo. Ako keby sa mnou pozeral mi na penis a proste nevidel niečo takéto veľké. Neviem, čo mám tu povedať, ako páči sa to. Pozeraj. Teraz sa kýve, lebo hojdace kreslo, bo Dex Racerku zlomenú, to sa nečudujem, však 3 mesiace na nej sa hombal, potom vymenil spotky. Môj najväčší nepriateľ na Twitchi sa volá Radoslav Todt. Spravím všetko preto, aby som svetu ukázal, aká je to hnusne vyjebaná skôr. Počúvaj, toto mi pripomenulo, aký by bol tak, kde proste v kostole pri farárovi a hovoril mu to. Môj najväčší nepriateľ je Radoslav Todt, urobím všetko preto, aby som ho zničil. Úplne počúvajte, ak to rozpráva. On je farár. Nielen vyhrám vojnu, zničím jeho kariéru. Toto uvidí celý svet, aký je to chladnokrvný vyjebanec skurvený, ktorému sa nehodí proste vypnúť hýzy a ísť si zachrániť kamaráta, ktorý má v piči. Ja mu v ničom nepomôžem, proste. Toto sú tie kurvy bez sebavedomia, tí skurvenci, ktorí nevedia zachrániť niekomu proste. Nech Slavo žije, nech Slavo umre, je mi to jedno proste. Podstatná vec je, že toto... Nech Slavo zomrie, nech Slavo umrie, je mi to jedno. On ešte nakto je na ním vyšší určite. On je proste len Boží syn, podľa mňa. Niesol na Twitch, toto ukazuje ľuďom proste zábavu. Čo si nevie sa postarať o svojho vlastného kamaráta proste. Ja svojemu chatu poviem, aby niekto zavolal políciu a poslal tam pomoc. Proste. Lebo polícia, vieš, to políciu povedal, že zavolal. Lebo polícia príde do toho, vykopne dvere a čo povie? Čo ho zastrelí, alebo čo? Polícia, tu je polícia Slovenskej republiky. Čo ste zobrali? Ale nepoznal sanitku v Trenčíne. V Trenčíne sanitky asi nie sú. Človek, ktorý je jeho kamarát, on sa ukazuje ako kamarát. Proste ten človek to nespraví. Ten človek sa tam s ním ide rozprávať. A prečo si zobral tabletky? A ja tam teraz nepôjdem o 2 ráno proste.
Čo to je sranda kúkať. No kebyže som nebol v tej dráme, tá normálne by som to začal pozerať, tú drámu. By som si kúkol všetky tie videá, čo sa deje okolo toho. Ja sa vám nečudujem, že to máte tak radi. A teraz. Ak máte nejakú špinu na rada, pošlite mi ju. Budem pravidelne vydávať videá proti tomu človeku. Budem ho pravidelne riešiť na kanáli proste. A najbližšie uvidíte niečo, čo je inšpirované od Aidapsa. A moja téma bude Radoslav Tóth. Content cop. OK? Asi som sa Ďakujem veľmi pekne. To je budúcnosť. To je budúcnosť. On určil budúcnosť. Už v tomto okamihu náš Miško Spasiteľ, stvoriteľ, God určil, že toto je budúcnosť. Takto tá budúcnosť bude vyzerať. A nikto nemôže protestovať. Budeš protestovať, budeš pičiť 2 mesiace, o tebe bude rozprávať. No a teraz, ako pred 500 ľuďmi si takto urihnú, to by som si v živote nedovolil na streame. Ale tak, to je on. To je on. A to keď ideš do zoologické, vidíš opičku, tá tiež jej nepovie, že neukazuj to tú rič červenú na one, lebo tiež proste je opička, to je to isté. To je presne to isté. Zase špatne od žalúdku. To len tak pozráte spoza skla, proste aj by ste hodili takú mrkvu, vieš, alebo dačo, ale to... Nedá sa. Bude celú noc zle proste. Zase mu celú noc bude zle. Už vtedy som mal tú chuť proste zavolať záchranku. Aj tam, lebo som tušil, že... Ináč poďme už dačo hrať, lebo už sa mi ako miniajú pení a ceny ako zaujať. Ináč všetko najlepšie, kmeny nám, keď ti máš dneska, tak já mám zajtra ešte raz všetko najlepšie, křížek prijebaný je vrič. Ďakujem ti, Braško, ja pozriem, že kto mi to poslal, nevidím tam na diaľku. Nevidím tam na diaľku, ale pozriem, že kto mi to poslal, tej donetíky, OK? Díky moc. Čo som chcel povedať? Neviem. Už vtedy som proste mal pocit, že tie žalúdočné problémy to... Neviem, či by som mal nechať kamaráta v štychu. Nič, ja musím vypnúť stream, ľudia, nehnevajte sa, proste mne začína byť strašne zle. Začína byť strašne špatné, mám problémy s žalúdkom proste momentálne, mám nábeh na žalúdočné vredy proste. Keď sa psychicky nejako rozruším, proste tak mi prichádzajú takéto stavy, že sa... Psychicky sa rozlúžia. Poďte ma objímať. Lebo keď sa psychicky rozčúlim. Ježiš Bože. Počúvaj, ako Ježiš Mária, to som nechcel. Bože, ja ľudia zblízka ľudia, vieš? Konec, ako tento človek pôjde zlikvidovať. Tento človek pôjde zlikvidovať, to je najhoršia, hnusná, najodpornejšia svinia, ktorú som tu kedy proste videl. Ako kamarát sa ti zabíja proste, ako ty. Ja nič nemôžem, proste ja mu v tom nezabránim, keď on sa bude chcieť zabiť. Choďte do piče, majte sa, ďakujem za to, že ste... Majte sa, ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem vám pekne. Čauky všem, hvězdička všenej. Toto je příspěvek na Tanga pro Myška. Mám pekne, dajte pokoj už, dajte. A viete čo, musím vypnúť stream. Mne je tak zle. Mne je tak zle z 2 cudzích ľudí. Jak to môžu urobiť? Ľudia, to je taký prípad, že normálne, že mi je, neviem, nasmiate, nakrcanie na všetko, aj by som nejaké tabletočky pojedol, ale zase to bude, že to robím kvôli divákom, tak to nechcem. Tak večer, keď bude streamovať Slavo, tak zase ja si dám také ibalginy, aspoň 7 ich dám, ty kokos, aspoň 7. Jaj Bože. Od From Zero, 4 ečka mi to čo ste mi také peniaze tu poslali, WTF, ja že 2 ečka mi posielate a vy takéto jeby, WTF, 0, srdiečko mi poslal 0, 4 eurá, 3 eurá anonym. A ja ti to napíšem, takto som čítal, a s tým som súhlasil šťastí. Od Stinko, však jasné, že by si každý zachoval a Slavo je sám o sebe prípad, takže jasné, neviem, že je prípad, jasné, že by som mu pomohol v každej situácii, v živote by som ho nenechal, keby niečomu bolo a keby som o tom hlavne vedel, že mu niečo je, preto som hneď po streame proste to volal. Takže tak, Tominos.
Ináč poďme už dačo hrať, lebo sa mi minujú peniaze nejako zaujať. Ináč všetko najlepšie k meninám, keď ty máš dneska, tak ja mám zajtra ešte raz všetko najlepšie prievaný average. Ďakujem ti Tomáš za 8 mečka. Ďakujem ti moc krásne. Aj Metimu, malému 12-ročnému ďakujem. Čauky všem, hej, toto je príspevok na Tanga Promiška. Ďakujem aj tebe za 2. Ďakujem chalani za tej sumy. Ja som si myslel, že to všetko 2 eurovky háčite a jeb 8, 4, 3, 10 mega. Ďakujem, zarobil som. Zarobil som. Dúfam, že nejaká daňová aspoň príde. Tá už keď som to zarobil a keď to zaplatím, tak dúfam, že aspoň ma takto kontrolovať príde. You can do it. No. Počkaj, nie, to som nemal, teraz budem za buzeranta. Ježiš Mária. Bože, mal by som dávať pozor na každé slovo. Alebo aspoň po každej vete hovorím odpust hriechy, Michal. Odpust hriechy, Michal. Ľudia, idem napísať Slavovi, že či si dáme druhú várku. Nepřítomený on spí, idem mu zavolať, čo mu je. Idem mu len tak proste for fun zavolať, že čo je Slavovi, aby ste aj vy videli, že čo keď náhodou mi zdvihne. Či si dáme ešte aj spoločne, tá sám bezo mňa fetuje tá ako to, čo má vidia, to až teraz napadlo. Sám proste to dám do seba, hádže a ja tu chudák. WTF. Skripto 5 eur, what the fuck. Nechcel som sa na to vyjadrovať, ale už musím. Nevedel som, kde je pravda, ale teraz už našťastie viem. Mišo je skurvená zákerná svinia. Dúfam, že ho žákovina chytí a vajča. Wow. To sú husté slova, to by som asi nikdy nehovoril niečo takéto. Nikdy by som neprijal nejakú rakovinu a podobné veci. Ale je, bohužiaľ, aj keď je to napísané ako proste, ako keby si bol ten najzákernejší človek z krypto, ale je to bohužiaľ tak, keď to preložíš proste do zrozumiteľnej slovenskej reči, proste, kde sa nenadáva, je to tak. Je zákerný, v tomto konflikte proste je horší ako ja, je horší človek, je horší kamarát, je horší všetko. A není už kamarát, lebo nemá nikoho nemá ten človek. Nikoho a tomu aj prajem. Život mu dá cez písky v 25-ke. Urýchlene si nájdi ženu. Urýchlene si nájdi prácu. Inak budeš trpieť. A ja idem zavolať, počkaj, nebo tu mám tiesňový hovor, to ako neviem na to. Radko Slavo. Idem zavolať či Slavo, či to čo mu je. Aby ste počuli, hej? Slava. Dneska som si o 9. z ním písal, aj o 11. Asi spí podľa všetko. On celú noc nespal v podstate, keď tak zoberiete, hej. Nafetoval sa takedy o 2. či o 1. a proste v nemocnici bol, o 4. mi písal, o 5. mi písal, o 9. mi písal. Typujem, že vôbec nespal, tak nech sa vyspí a potom príde. Nebojím, teraz už sa na ňo nebojím, viem, že čo mu urobili, viem, že teraz už mu nič nehrozí, keď si nezobral ďalších 80, hej. Takže tak, má tam rodičov doma, má tam mamu doma, má tam tatka, takže tak. Tvojemu stvoriteľu dochádzajú peňažky, lebo jasné, že mu dochádzajú peňažky, jasné, že však ľudia pociťuje to, že nemá divákov. Pociťuje to, že ho opúšťajú, že ľudia zistujú, že je za debila. Úprimne. Však kvôli čomu ste na jeho streame? Kvôli čomu ste na jeho... Dobre, nehovorím, že ja som teraz nejak ako, neviem, jaký, ale kvôli čomu ste na jeho streame? Však kvôli tomu, že sa tešíte na takú drámu. Že tešíte sa, že bude nadávať, proste, že bude pičovať na enemy, že bude pičovať na svojich. Však gameplay otrasný. V 1, v 2, v 3, 4, v 5 hre. Gameplay otrasný, len to, že proste, že pičuje proste na každého. Len to robí ním dobrého streamera, nič viac. Povedzte úprimne. Dobre, ja som streamer, ktorý som hyperaktívny, ktorý sa správa ako decko, proste, ktorý má svoje názory, ktorý aj k vám sa správa niekedy tak, ako by som sa nemal správať. A to aj ľutujem častokrát, keď vypnem stream a poviem si, že som proste nakladal niekomu, kto si nezaslúžil len preto, že napísal nejakú sprostú vec. Áno, ja to ľutujem, ale mám svoje chybičky tiež. Lenže ja aj keď môžem mať 5 IQ... kriminálka average. Keď mám 5 IQ, ľudia, ja som stále mi príde, že som normálnejší ako on. Ja si to neviem pomôcť. Neviem. Som vyššie nad laťkou. Neprajem mu nič zlé. Nepovedal som mu, že mu prajem nič zlé. Ja mu len hovorím, a teraz ja veštím budúcnosť za to tu, že chlapec, kým sa nedá do poriadku, kým nepôjde aspoň na 2-mesačné liečenie, niekde, kde sa bude stretávať aj s tými retardovanými ľuďmi, čo sú tam, tak skončí zle.
A ja mu nič nespravím. Ja som si povedal, že jak som aj mal tu všelijaké tie vidiny toho, že ho mám zbiť a bude také veci. Je suj zrádo skoda zesa nepredavkoval misko, nenehají sa tým kokotom zdebdat, Ďakujem, Ledak, ďakujem moc aj tebe. Tým, že, jak to mám povedať, tým, že bude takto žiť stále, tak ho bude komunita obíjať, bude sa obíjať on sám a vám hovorím, že do 5 rokov skončí buď na drogách, na ťažkých drogách skončí tento človek, alebo sa proste odstráni sám. Vám to hovorím. Nenájde zmysel života, kým ho nenájde teraz. Ďalších 5 eur, ako to fakt ľudia. Ďakujem vám krásne za peniaze. Zase bude, že som zapredaný idiot. Čo ti mám povedať? Čo ti mám na to tu povedať? Zase budem za toho idiota, ktorý robil zase drámu na streame kvôli tomu, že mal... A pritom som žiadnu drámu ja nechcel nikdy robiť. Slavo prišiel s problémom. 10 minút mi trvalo, kým som našiel záchranku. Vydal 2 videá na YouTube. Ľudia, toto nie je moja drama. A končíme 15:02. Slúbil som, že dlhšie nebude trvať tá drama. Nechcem vás tým obťažovať. Tí, ktorí ste si to chceli vypočuť, to vypočujte. Keď máte svoj zdravý rozum a keď viete rozmýšľať, budete aspoň v tomto veriť mne, aj keď ma neznášate proste, aj keď si hovoríte, že Rado, tak teba nemám rád, lebo ty si naegovaný kokotko, ktorý nikdy v hre nič nedochcehol, ale bude proste egovať na enemy, na superov a tak ďalej, proste teba nebudem nikdy pozerať a tak. Dobre, lenže v tomto mi musíte veriť. V tomto vás budem presviečať, že v tomto mi veriť musíte. Zapredaná hyena, hej, no to bude názov ďalšieho videa. Jeba. Takže tak. A už toto tak, že tak by sa mohlo prestať rozprávať, lebo to on používal a to ja som sa od neho nakazil. Takže tak. Jaj bože. Jak čakal proste na to, kým sa niečo stane, aby do mňa mohlo zabrdnúť zas. A viete, čo urobím? A viete, čo teraz urobím? Idem vymazať to video o ospravedlnenie Mišovi. Žiadne ospravedlnenie, žiadne. On mi slúbil jednu vec a to tu, keď som sa ho ja pýtal, jak taký skurvený žobrák som sa ho pýtal, že či by s tým mohol prestať. Som sa mu vtrel jak nikto iný, proste len aby som sa nejak zosmiešnil, aby proste pochopil, že počkajte ľudia, musím ísť na Facebook, lebo nemám to heslo na PayPal, či na PayPal. Zase na peniaze myslím, ja som skurva zapredaná, ale že totálne. Hneď to bude. Prečo to Slavo spravil? Kvôli takému dievčaťu. Sa namotal a bol sklamaný potom. Bol sklamaný. Lebo on nemá takú psychiku ako ja. Ja som presne ten typ človeka, ktorý v živote si s dievčaťom nezačína nič, takéto cez internet a podobné sračky. Lebo toto, keby som ja začal robiť, tak ti hovorím, že to by... Lebo som proste skurviak, chápeš? Som skurviak, ktorý tiež proste vie tak obalamutiť toho dané... Preto to nerobím, ľudia, preto sa tomu strašne bránim. Preto keď mi nejaké dievča napíše do chatu niečo, že ahoj Raduško, tak ja napíšem, že serus. Či poviem, že je serus. A nepoviem proste, že možno to a dáme súlož. Mám umelú vagínu doma, prepojenú so Skypeom, ty kokos. Preto toto nerobím, chápeš? No ale čo som sa robiť aj? Idem na svoj channel, ľudia, a video o Mišovi ospravedlneniu dávam preč. Lebo teraz už som ja strašne, dá sa povedať. Koľko to má sliadnutí? 40 450 kurva, dúfam, že som aspoň čo z toho zarobil. Idem sa pozrieť na zárobky z toho videa, tak ako keby, že to malo ďalej vynášať, tak ako by som ďalej išiel. Ale nie, ľudia, idem to vymazať. Takže správca videí, žiadne Radko ospravedlnenie nebude. Žiadne. Videa, tak. Odstrániť. Čus. Odstránené video a mám ho v piči doteraz. Však to nechaj, tak užívaj si krásny deň, však je pre nás. Ale však dobre, ja si užívam krásny deň, aby som si ten deň užíval, aby som zapol stream ako normálne proste o 2., 3., aby som proste si hral počítačové hry, to čo ma baví robiť. Vôbec by som toto nerobil. Chápeš? Hodinku som to urobil. No, Konec. Slavko, oné. Všetko najstarky k meninám, som nevedel, že to máme takto hneď po sebe. Tomáš, ďakujem aj tebe na zajtra dopredu. Ale určite zabudnem, tak nikomu neprajem, ja som sebec. Ja ani kamarátov nezachraňujem, keď sa dusia s tabletkami. No takže, toľko všetko.
A čo si ideme dať? Dám si CS-ko, mám chuť, som strašne nahypovaný, včera som pozeral až 15 minút hrania Face, no a dám si nejakú, dám si nejaký dobrý play. Teraz toho si využiť 1000 ľudí, chápeš? Z 1000 ľudí, čak toho si využívajú ľudia, to nemôžem takto len proste bez ničoho, chápeš? Čo to bylo za video? Ospravedlnenie, čo som mu dal. Teraz ľudia už len bude na to, že či vy budete veriť, alebo že či budete hlúpi. Už teraz fakt, keď budete veriť jemu, tak ste hlúpi. Podľa mňa len. Lebo toto už je fakt náznak toho, že tu niečo je není dobré. Počkajte, musím ísť do Windowsu naspäť. Čo je zas? Dobre, tak ani... už som vo Windowse, sekundu. Dám nemám Dobre, nemám opozdenú webku až tak, trošku len. Takže lúčim sa so všetkými, ktorí prišli kvôli drame a idem ja si zahrať CS-ku s niekým, idem na TeamSpeak. Potrebujem nejakého dobrého hráča. Sound resumed. FIFO? No? Taký FIFO pochopil, že som to rozprával na TeamSpeaku, však FIFO? Ne, ja som písal. Je aj tak. No FIFO, vieš hrať goučko? Teraz? No vždy, či vieš hrať goučko? Teraz nie. Teraz nie? OK. Tak ideme napísať komu? Slavosvetovaný, tomu nebudem písať. Teraz sa to neoplatí. Dobre, mutujem sa teda. Sound muted. Idem si dať, a ja si dávam, keď mám takéto drámičky, tak ja si potom dávam fragi, lebo som aj, ježiš, ja mám zase zapnuté tie razer linky. Môže mi crashnúť by the way, ľudia, lebo mi to vypína ramky, keď sa dostanem niekedy do hry, ale možno, že mi to nekrešne, lebo už dosť dlho som na kompe. Keby len náhodou, tak som späť do 5 minút. Počkaj, ono sa to ešte nehralo v finále Katovice, nebo nehralo sa, dneska sa hraje, asi približne o 15 minút. A mám psa, mám vám doniesť ukázať psa. Chcete vidieť psa? Všetko najlepšie kmeninka. Mami, presne, tu je dráma. Ojojojoj, to zase... Tu je dráma. Tu by si žiadne kinderka nemala teraz nosiť. Ale. No ale tak pozri sa. Niekto má drámu celý život. Už to, že sa narodil, je dráma. Tak Adam to nebude... Počkaj, o kom to ty hovoríš? Neriešim. Zober toho psa, chcem ukázať, jak vyzerá. Tupinko, poď. Poď sem, tu máš. Nie, Bežka, poď sem, babika. Počkaj, poď. Kde ideš? Ti uteká pes, však? Nie. Poď, Tupinko. Každé ho zoberiem. Normálne ho zoberiem, no nech ty. Ale nie, že sa na mňa zoští. Nie, on už sa zošťal. Hej? To potom. Už sa zošťal? Aha. Tupik, kto tam? Počkaj, dám na veľkú webku. Kto to tam je, Tupik? Pozri. Prečo má furt jazyk vyvlázený? No. A ja sa ho... Počkaj, má oštíš? Tak ti Nie. kopnem do hlavičky. Nie, sprezaj. No, ale Dotkni sa, on ťa obliže. To fakt? Ale dotkni sa jazyka. No určite, jazyka sa budem dotýkať. Len tak bolo. To som skryje. Čo to máš? Víš? Sa obliže. Hej. Keby mi kusol do tepny. Nie, nemá ani zuby. Nemá zuby? Nie, on maličké má. Však to je starý dôchodca. No-ka, zoberieš ten tanier. Hej. No poďme pekne. Wow! Si šéf zvierat. Si lion. Lev. Leviča. Tupo na posteľ. Sa ti tu bude páčiť. Dneska. Ježišmária. Fuck. Si zlomil väzy. Určite väzy si zlomil. Ľudia, som dostal ten najoriginálnejší darček na meniny, čo som mohol dostať. Ten najoriginálnejší. Tiché. Pozri sa. Moje detstvo. Kinder Bueno. Či Kinder Bueno. Cute bol, ne? On má 11 rokov, však to dôchodca už, ja ti hovorím, nepožije dlho. No teda, keď sa nepredávkuje, boda, čo vieš. Keď s kým nehodí do seba šupidáke,